Jo. Tento beat spravil Kufi. Jo, Kufi, koľkokrát si volal? 30, 40, 50 krát? Máš to mať. Nudia ma všetci tí zasraní hobby rapperi. Rapujú stále o tom istom s prstom v prdeli. Nevážne je to, tak stále tie isté zajeby. Ja neviem čím to je, asi som fakt z inej planety. Potrebujem cítiť pižmo, potrebuješ rýmy rýchlo. Opýtaj sa svojej priateľky, tá píše hymny pičov. More je to tak, som zlý ako Lucifer. Ideš mimo beat, je jedno, že to myslíš úprimne. Si primoc napätý, uzavretý typ, nie? Ženy ťa nechápu, máš fur navretý dik, že? Ak nevieš, čo ty myslím, tak ti chýba predstavivosť. Nechaj si to chvíľu prejsť hlavou, treba sekáčikom. Ste všetci klóny, chcete, aby sme zneli ako vy? To by som sa musel downgradeovať, spraviť zálohy. Vrátiť sa 10 rokov naspäť, dnes sme rovnocení. Každý, kto má rád môj reba, cíti sa byť oslovený. Nech spraví bordel, v klube, v káre, v byte. Jedno, kde si, je mi jedno, odkiaľ si sem prišiel. Talent je 30%, ostatné je kopa potu. Ak to nepochopíš, bude stále čumieť spoza plotu. Pošli svoje tracky, pošli mi svoj beat. Nestačí dobrý úmysel, pochop, musíš mať štýl. Toto je Supa Kufi 16 riadkov Goodfellas. Ak na to nejsi ready, hod do ringu, uterak. We'll be right back.